Mária som poznal ešte oveľa skôr ako on mňa z reality show Mojsejovci. Ja si dodnes pamätám, ako tam hovoril, doteraz som robil šaša zadarmo, teraz chcem za to peniaze. Zaujal ma svojím postojom k biznisu. Všade ho vidíte, všade ho počuť. Proste Mário, na ten smiech nezabudnete nikdy. Mário z nudnej porady spraví party. Z čísel vytvorí zážitok. Proste všade, kde chodí, nosí energiu, radosť a život. Nepozná slovo nie, proste Mário. Jeho celý život je jedna úspešná kariéra za druhou. Mário je človek, ktorý stále chce napredovať a rásť. Každé stretnutie je pre neho výzva. Od nuly si vypracoval kariéry top predajcov šperkov, potom vysávačov a nakoniec dokonca hrncov. Takmer zvíťazil v reality show Mojsejovci. A dnes úspešný riaditeľ a spolumajiteľ MyLife. Proste Mário. Nebudeš robiť, nebudeš mať. Ja ti želám, nech toto je tvoja posledná a najkrajšia kariéra. Nech prerazíš ešte mnoho vrcholov a jeseň svojho života si budeš užívať potom v Chorvátsku s manželkou, s vínkom na terase, na pláži, ako o tom snívať.